Čaute ľudia, vítajte v novom videu. Ideme natáčať Minecraft a akorát to je aj Rišo. Čaute. Je u mňa. A našli sme takové na začiatku vesnicu. Ale to sme sa narodili hneď pri vesnici, Hej. to je veľmi zácne. Aj máme tu, že hneď máme tu jaskyňu a v tej jaskyni máme emerald. Ale čo robím? Čo je? Čo? Rišo. Raz. No. A ja si to zatiaľ tak. Prečo som to robila? Zatiaľ teraz bylo. Ešte si musím naťažiť drevo. Aha. Drevo si musím naťažiť. Drevo si musím naťažiť. Drevo. Ešte jedno drevo si naťažiť. Ide. Idem hore. Hej, oba. Aj. Stačí už. Hej, dobre, ide. Ale počkej, tu mám málo miesta na myšku. No ani nebudem strieľať, je takové. Počkej, daj X-ko. Pozri sa tam, naľavo. Čo? Nič, som nedala. Tam sú sneh, tam je. Počkaj. Aj. Idem sa robí. Ukaž, Čo? to je všetko už, daj mi. Nie, však ja som chcel dať shift, ale už som to chytil. Tak som klapáč. Aha. Ja som zavodol. Váčik. Dobre. Dva si robil. Tak, keď som omylom stlačil dvakrát. Čo robíš? A idem ku kameňu. Prečo ide doprava? To je jedno. Dobre, naťažím si. Dobre. Vesnička tu. Taká pekná vesnička. Tam za mnou. Lukas. Čo? Ej. Také nemám. Však prestaň. Čo? Aha, tam máš, však chod napravo, ešte doprava choď. Ešte doprava, ešte. Tam, Čo? tam choď. Však tu viem, a to budú tie bloky dole. Nie, však ešte. Počkaj, nie, to nie je v tej. Aha. Nie, čo tam máš Česko? Však vidím Česko, ale že tam je iba Svetlo ten. dobre. O, posadám sa koníka. Bear up and up. Čo on? Bear up and up. O, chlebíky. Čo robíš? Nič, čo? Čo? Čo to je knihy? Tak berem, ale čo tu za čo není? A tu je... Nie, nikdy nič. Ale také to tam je čistka. Prestaň! Čo? Ale nie. Nie, to... Nie, to... Však viem, že mi to nepadne, ale iba knihy. To a... Viem si vykraftiť na
ťažším dřevko, alebo nemá. Si robíš kamenný krumpať aj medzi. Ale však nemám styky. Prečo mám splesniť tú brambor? Čo máš, jak sa pozri do Imitana. Že nemám. Tak sa kúpni. Eďko daj. Vôbec. Strop styky. No sa. A nie tak z toho. Ešte si robím. Dajme celé styky. Čo robíš? Čo ten zvuk sa tam dáva? Tak mi nechaj na 30. Daj kot. Kde ideš? Čo prestaň, zavri. Viem hrať. Vieš. Lukas, dawaj. Ja coś tam powiem. Jeszcze widzę, dobrą pocisę, że za mnie. Lukas otwiera dвере. Ja bym raczył. Tak, ja się zrobię. A tu co robisz? No, wow. Are serious? Agnieszka, wiem ci rakieczkę. Dneska letí raketka, jak sa volá, som zabudol. Wow. Jedno 4 člověka, Čtyria ľudia. Čaute. Ani nezabudnite dať like a odber. Hej, na môj kanál. Na Lukasov. Ja som Liku. On je Lukas, tyjo. Woda. Rybárske videá. No, Lukas môže tu sa presmerovať na rybárske videá. A čo sa už môžem 2 sekundy. Čo? 3 sekundy chytať bude robiť. Hej, 2 sekundy, však vieš, ak si nemôže kýdať. Tak je 1. apríl. Ja idem na ťa proti. Nic. Ja nie? Napríklad. Ja idem, vieš, aké mám je, Lukas? Nevidím, ale... Teda. Ide. A dobre, ty si to čas. Aké dobre. Taký bober, ako keby to bol bober. Taký fajn. Uber Frasbeck. Au, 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 au. GoPročku si dám na hlavu. A ide Lukas natáčať. Hej, letíme. Si srandu. Si zapol GoPročku? Nie. Ani to nie. Počkej, čo by sme dali zaberi aj z GoPro? Ale to, no, mohli, ale to by si musel mať lepší program na strihanie, teda problém. Alebo keby takto dáme vám zábery z GoPročky teraz, čo Lukas urobí, vám dáme na YouTube. Shorts. Ale nebude nadáte naše tváre, to je samozrejme. Aj na rybu. Bude vidno, budem ukázať vám rybu a dal si GoPro na hlavu a na to. A chytám chvíľa. Ale Luko, ty sa chceš odháliť, Lukas, nie? Ne. A ty sa od koľko si odberov odháliš? Neviem. Ja keby som to dal, tak od 500 000. Ale viem, že to vyzerá nemožné. Aj akože... Keď nemôžeme. Bude to možné, keď dáte odber. Like a odber mne a Vyšovi.
nádej, čo je u mňa zase. Až nová. Po mesiaci. Po mesiaci po 2 sekundách som Vieš, ak mesiac. Hej, mesiac. Však ja hneď to videla, jak šortku som videl. To si bol niečo. To som bol naposledy, keď som videl teba šortku. Zatiaľ musím sa ľudia priznať, on si ešte ani jednu šortku nevidel. No, alebo choď si bol mňa. Ale nevydáš. Ale prečo si to nevidel? Ja som rozmýšľal, ale ja ešte potom budem hovoriť, že... Ja si mohol, ja som ti nepovedal, že nemôžeš. Čakaj si vydám, ja som to. Ja som ale dneska prišiel priesť. Ale, neviem či, ale musí, ja môžem natočiť bowling. Môžete sa tam natáčať, lebo môj keď natáčal, no tak mohol. Však to ti nekáže. Však neviem, či ide nebo. Niečo my ideme. Čiže to natočíme práve. Škoda, že som nutná. Ne, radšej nie. Ja sprite. Dobre, ja si idem ešte naťažiť trošku kamienka. A ľudia, toto video je u konca. Ešte teraz. Dobre, zase končí video. Čaute. Máte like, odber. Peace.